Takže predvedieme vám modernú formu jojovania. Jojo sa trošku posunulo od tých detských čias hore-dole trošku ďalej. Objavili sa u nás joja s ložiskom, ktoré dávajú väčšiu možnosť na kreativitu a tvorbu nejakých nových trikov. Sú nejaké súťaže, majstrovstvá Slovenska, Európy, sveta. Takže v septembri sa konajú majstrovstvá Slovenska a zrovna prvýkrát sa v Európe tento rok uskutočnia aj majstrovstvá sveta v Prahe. Takže jojovanie sa presúva pomaly z tých amerických a japonských kruhov aj do Európy. No a chalani úplne najviac trénujú teraz, lebo aj na tie majstrovstvá sveta určite. No a predvedú vám nejakú šovku, ja to okomentujem, aby ste vedeli, čo to je a podobne. A oveľa viacej informácií nájdete na stránke jojo.sk, YOYO, píšeme to anglicky, jojo. No a takže poprosím trošku hudby, aby nám to spríjemnila. Začneme nejakými začiatočníckymi trikami. Matej nám predvede a najjednoduchší trik je vlastne, čím sa začína, je sleeper, akože spáč, kľudne poď sem, mne to už nemusíš ukazovať, tu nás skôr ľuďom. Takže to je sleeper, to je vlastne spôsobené tým ložiskom, takže jojer hodí jojo na zem a ono sa točí dole. A môže sa točiť 20 minút, keď je dobré jojo, nejaké brutálne, ale my to toľko nepotrebujeme. Takže to bol sleeper alebo spáč. Potom sa prechádza ďalej napríklad na trapézu. Toto je trik trapéza. Ďalší trik je double or nothing, takže dvakrát alebo nič. To je double or nothing, ako vidíte. Potom je triple or nothing. Trikrát alebo nič. Tak. No, potom si dáme napríklad trik Rock the Baby. To môžu byť hodinky, alebo ja neviem čo, každý to nazýva inak. Takže toto sa volá Rock the Baby. Aj Bart Simpson v Simpsonovcoch robil tento trik, pokiaľ viem. Potom sú Ellie Hops. Ellie Hops. Ellie Hops. Ellie Hops. A ešte za ruku to dáš? Ellie Hops za ruku. Veľmi náročné. Potlesk. Ďakujeme. Ďalší trik je boingy, boingy. Boingy, boingy, boing, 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 boing. Dobre, ďakujeme. Potom je barrel rolls. No, to som ho dostal. Neviem, či to vie. A bumerang. Bumerang si dáš. Bumerang. Že odhadzovanie takto joja. Takže to sú také začiatočnícke triky, ktorými vlastne aj niektoré súťaže začínajú, že spravíte nejaké povinné triky a potom to prejde do freestylu. Takže teraz poprosím Bernarda, aby nám ukázal, ďakujeme Matúšovi, nejaké zložitejšie triky. Nie úplne najväčšie peklá, také zložitejšie triky, čím už môžete ísť do takej stredne pokročilej kategórie. Takže to sú už také triky, že už môžete ísť na to, teda už ste si vyskúšali začiatočnícku kategóriu, už ste stredne pokročili, už viete, jak to funguje, kedy treba vymeniť šnúrku, kedy je ložisko zadrhnuté napríklad. Skús nejaký grind, nejaké točenie na ruke, alebo teda ako vidíte? Stále sa to točí. Ďalší veľmi zložitý trik. Dáš to ešte naspäť? Nedáš? Ale vyskúšame to ešte raz. Pozbudíme, ono to vyjde. Tak, a teraz to vrátiť. Paráda. Takže každý freestyle, každý trik končí tým, že jojo vrátite naspäť do ruky zmotané, tak jak má byť. A okrem takéhoto obyčajného štýlu, pre nás obyčajného, neviem jak pre vás,
ale existujú rôzne štýly, to jojo sa posunulo ďalej a na to tu máme experta Nikolasa, ktorý vie okrem tohto obyčajného štýlu ďalšie dva štýly, takže Nikolas, ďakujeme veľmi pekne Bernardovi zatiaľ, potom všetci ešte prídeme na pódium, ale najskôr vyskúšame, čo chceš skorej? Freehand. Takže freehand, už podľa názvu, voľná ruka. Na konci nemáte uviazanú šnúrku na prst, ale máte tam protizávažie. Takže hádžete aj to protizávažie. Nikolás, fakt preborník, ukazuje vám slušné triky, dosahujúce európsku úroveň. Takže máme naozaj medzi sebou veľmi dobrých jojerov. Jeden z našej komunity jojerskej sa stal majster Európy. Takže sme dosť vysoko, čo sa týka úrovne u nás. Takže Nikolás, ukáže ešte niečo. Nejakú helikoptéru daj, to je také efektné. Helikoptéra. Tak. Ďakujeme, Nikolás, takže to bol freehand. Ďalším štýlom je off-string, niečo podobné ako diabolo, nemáte to priviazané dole. Šnúrku máte na prste, ale samotné jojo je voľné. Off-string, čiže string používame ako názov pre šnúrku a je to off-string mimo šnúrky, takže vidíte. Čo sa týka joja môžu byť plastové, potom kovové, plastové sa hodia skôr na ten off-string, ale aj plastové obyčajné, ako keby na to obyčajné jojové sú veľmi dobre kvalitné. Ojej, medzi noho, paráda. Zložitý trik je napríklad tu na tzv. Suicide catch, čiže chytenie suicidy, to dáš. A ešte dáš to. A potom toto je suicide. Ešte ti aj vetrik trošku nepríjemnil. Tak zrovna s končením hudby ďakujeme veľmi pekne a teraz poprosím ešte minútku a my si tu zafreestylujeme, takže dáme nejaké triky a potom sa môžeme presunúť, alebo môžeme, je tu veľa dobrovoľníkov, určite si spraviť nejakú súťaž o jedno jojo. Čo vy na to? Super. Takže poďte všetci na pódium, ako keby tu na ten štvorec a ukážte tie najlepšie triky pre divákov. Dobre? Takže Bernard, Matej, prichádza aj Nikolás. Adam, správne. A aby som nekecal, tak aj ja si zajujem. Ako som spomínal, rekord v tom točení toho joja, toho sliperu je niekde 28 minút. Je tak, chalani? 28 minút. Že hodíte jojo a 28 minút môžete čakať, zavesiť ho niekde aj niekde zavesiť proste a ísť si na kafičko, možno kľudne aj na nejakú dlhšiu cestu a vrátite sa a ono sa ešte stále točí. Ale tak to už sú špeciálne joja, ktoré sú ťažké, vyvážené, ale nedá sa s nimi moc jojovať, ale na ten rekord sú dobré. Takže idem na to aj ja.
ďakujeme za pozornosť. Takže to je také moderné jojovanie. Ako spomínam, ten názov není vôbec ťažký, hej, je to jojo, ale anglicky písané YO, kamaráti, priatelia, je tam aj obchod, keby ste chceli si náhodou začiatočnícke joja kúpiť, alebo tak, ale aj pokročilé, alebo niekoho potešiť, je to zaujímavý darček pre na nejakú cool party. No, a teraz mám tu jedno jojo, ktoré mi zostalo zo starých zásob, takže dáme si nejakú súťaž. Kto chce vyhrať jojo? Ale v jojovaní samozrejme, takže chce to odvahu. Takže dobrovoľníci, nájdu sa. 1, 2, 3, výborne. Budeme súťažiť o najdlhší slíper. Ešte niekto zo starších? Aj, ja tam vidím, tu na pána usmievavého. Slečny ho hecnú ešte a príde. A jasné, super. Hej, výborne. 15 sekúnd, paráda. Taký čas. Reset. 3, 4. Aj, 3 sekundy, takže...